Vítam vás pri sledovaní nového vydania spravodajskej relácie regionálnej televízie Prievidza. Bude R2 zo štátnych peňazí? Deň pred oslavou rokovali. Podnety od obyvateľov chcú riešiť. Bezpečné priechody. Odvezie viac smetí. Výstavba rýchlostnej cesty R2 spájajúcej Považie s Hornou Nitrou by mohla byť financovaná zo štátneho rozpočtu, myslí si trenčiansky župan Jaroslav Baška. Splnomocnenec vlády pre výstavbu rýchlostných ciest Igor Janskulík to však reálne nevidí. Samosprávy celého regiónu apelujú na kompetentných, aby sa výstavba urýchlila. Uznesli sa na tom na druhom sneme Združenia miest a obcí Hornej Nitry v Čereňanoch. Predstavitelia samospráv reagujú na informáciu o posune výstavby úsekov R2, prechádzajúcich najmä územím Hornej Nitry, až po roku 2035. S týmto sa nemôžeme zmieriť a budeme žiadať, aby zo štátnych peňazí, pretože vieme, že rozpočet európskych peňazí je už rozdelený, takže chceme využiť štátne peniaze, aby sa pokračovalo, pretože Prievidza si to bytostne zaslúži, či už s dopadom na priemyselný park a veľkú firmu Broze. Potreba vybudovania R2 je kardinálnym problémom aj pre Dolné Vestenice. Podľa aktuálnej štatistiky zmeračov rýchlosti prejde denne obcov zhruba 23 tisíc vozidiel. Ja ako starostka som si myslela, že v roku 2018 podľa pôvodných informácií budem strihať alebo budem medzi tými, čo budeme strihať pásku. Bohužiaľ, minulý rok som sa dozvedela, že štúdia realizovateľnosti sa má znovu konať až v roku 2035. Jednoducho, je to pre nás nepriateľné. Ľudia a obce si zaslúžia, aby obchvat Dolných Vesteníc bol riešený čo najskôr. Primátori a starostovia regiónu chcú, aby sa výstavba nekončila vybudovaním obchvatu Bánoviec nad Bebravou, ale aby pokračovala. Podporu majú aj v Trenčianskom samosprávnom kraji. Chceme aj spoločne so starostami z tohto združenia miest a obcí Horné Nitry, ale aj s ďalšími subjektami viac žiadať Národnú diaľničnú spoločnosť a aj ministerstvo dopravy, aby tú prípravu urýchlili v rámci samozrejme tých lehôd zákonných. O posune výstavby úsekov Pravotice Dolné Vestenice a Dolné Vestenice Nováky a následne Handlová a napojenie na Žiar nad Hronom hovorí štúdia realizovateľnosti, podľa ktorej sa počítalo financovanie výstavby R2 z europeňazí. Ale myslím si, že tieto finančné prostriedky je možné nájsť v štátnom rozpočte. Podľa mňa aj v súčasnosti sú finančné prostriedky prichystané na rýchlostné komunikácie, len nie sú dobre ešte pripravené. Ak sa dohodne aj koalícia s opozíciou, že v prípade teda tej dlhovej brzdy, že by sa uvoľnila a uvoľnila by sa iba na takéto významné investície do infraštruktúry, ako sú diaľnice, rýchlostné cesty, tak by to malo naozaj veľký zmysel. Podľa mňa to není reálne, lebo finančné prostriedky v štátnom rozpočte hlavne aj na tento úsek nie sú. Práve že problém je to, že štát na to peniaze nemá. A my budeme musieť vyvolať ten tlak na to, aby sa tie finančné prostriedky našli a aby tá výstavba pokračovala, pretože na európske zdroje sa nemôžeme spoliehať jednak teda z dôvodov vecných, ale aj z časových. Navyše výstavba R2 v Trenčianskom kraji nie je ani v programovom vyhlásení vlády. Ale to neznamená, že táto rýchlostná cesta sa vymaže z mapy. Príprava už tam nejaká prebieha, ale tá príprava, by som povedal, že ide strašne pomaly a ten plán je strašne dlhodobý. Takže ja sa budem snažiť, aby tá príprava sa urýchlila. Splnomocnenec vlády prislúbil, že dôjde k vytvoreniu tímu ľudí, v ktorom budú i zastupcovia regiónu, aby sa príprava vybudovania rozbehla a našli finančné prostriedky na výstavbu R2. Budeme mať čo robiť, aby sme to do roku 2020 všetko stihli. V súčasnosti viaceré úseky výstavby R2 majú už územné rozhodnutie. Čakajú na vybavovanie dokumentácie pre stavebné povolenie. Deň pred slávnostným mestským zastupiteľstvom pri príležitosti handlovských katarínskych dní sa poslanci mestského zastupiteľstva v Handlovej zišli aj pracovne. 22. zasadnutie mestského zastupiteľstva v Handlovej v tomto volebnom období sa začalo bodom nakladanie s majetkom mesta. Poslanci vyhoveli žiadostiam občanov o kúpu a vysporiadanie pozemkov. Ďalším bodom bol kalendár celomestských podujatí na rok 2017. Dom kultúry dostane v roku 2017 na kultúru a šport od mesta viac peňazí. Transfer však pokrie len približne 50% nákladov na podujatia. Zvyšok bude Dom kultúry riešiť sponzorsky a s pomocou mestských firiem. Do konca marca by sa mali vykryštalizovať
aj nové podmienky pre kalendár celomestských podujatí. S návrhom prišiel poslanec Vladislav Horvát. Myslím si, že mesto Handlova by malo vydať kalendár všetkých podujatí, ktoré sú v meste Handlova, pokiaľ to bude možné. Do tohto kalendára by sa mohli celoročne doplňať nejaké podujatia. To je vlastne jedna filozofia, toho mať nejaký kalendár, o ktorom by občania vedeli, ktorý by bol na verejnosti. A ďalšia myšlienka, ktorá by sa mala dostať do tých zásad, o ktorých sa bude rokovať do konca marca, by malo byť vytvorené nejakých pravidiel, že ktoré podujatie potom môže byť podporené z mestského rozpočtu a po prípade akou sumou. Mojím takým cieľom bolo to, aby celomestské kultúrne podujatia mali nejaký level, to znamená, že čo má byť celomestským kultúrnym podujatiam. Zase môžem povedať za seba, že si myslím, že by to mali byť podujatia, ktoré sú verejne dostupné všetkým občanom mesta, že by to nemali byť klubové súťaže a podujatia, ktoré si organizujú spolky sami pre seba. Ako budú pravidlá nakoniec vyzerať, sa dozvieme koncom marca budúceho roka. Ďalším bodom rokovania bol plán zimnej údržby. Spoločnosť Hatter Handlová sa počas zimy stará o zjaznosť 40 km chodníkov a 50 km ciest. Venovali sme sa samozrejme úplne seriózne príprave na zimnú údržbu, to znamená, že sme nakupovali materiál potrebný na posyp, reparovali sme, pripravovali sme, opravovali sme naše mechanizmy, čo to malinko sme dokúpili, prebehli školenia zamestnancom, aktivovali sme našich externých partnerov. Hatter sa musel vysporiadať aj so zimnou údržbou nového námestia. Táto plocha sa vlastne nebude soliť, bude sa vlastne zásadne len odhrňať a to sa bude odhrňať v určitej časti, je to samotnými prevádzkovateľmi, prevádzok, ktoré majú, ďalšia časť sú aktivační pracovníci a potom je to mechanizovaná časť, ktorú robíme my. Je stanovené, kam sa má prebytočný sneh sústredovať, aby nerobil prekážku, kam sa má vlastne odhrňať, aby nedošlo k poškodeniu stromov alebo záhonov. Takže je to celý zložitejší komplex, kde myslím si, že na naše podmienky doteraz sú vydefinované všetky veci, ktoré potrebujeme tam udržať. Problematické v zime bývajú aj odľahlejšie prímestské časti mesta. Mestská časť Horný koniec a už Lehota teda hlavne sa nachádzajú v nadmorskej výške nad 600 metrov, kedy vlastne tie poveternostné podmienky sú ďaleko, ďaleko nepriaznivejšie. To znamená, že v meste, kde máme nejakých 450 metrov, ešte prší, alebo neprší ešte a na Lehote už nám sneží. Takže toto si vlastne vyžaduje taký špecifický prístup a my sme to vlastne vyriešili tým, že v týchto častiach, v tejto časti máme vlastne zmluvného dodávateľa služby, ktorý na našich mechanizmoch toto vykonáva po telefonickej komunikácii, respektíve po kinoch podľa poveternostných podmienok, robí tento zásah podľa potreby, či je to už neskoro v noci alebo za času ráno, spravidla tak, aby sme zachytili vlastne príjazd mestskej hromadnej dopravy a vlastne ľudí do zamestnania. Túto zimu bude občanom pomáhať aj nové webové sídlo spoločnosti Hatter. Poslanci ďalej schválili plán zasadnutí mestskej rady a mestských zastupiteľstiev na rok 2017 a plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta na prvý polrok budúceho roka. Na vedomie vzali informatívnu správu o činnosti škôl a školských zariadení za školský rok 2015-2016. Našim školám sa darilo, napríklad pri celoslovenskom testovaní žiakov dve naše školy dosiahli výsledky nad celoslovenským priemerom. V rôznom poslanci schválili vyradenie a odpísanie zmarených investícií. Išlo o podklady napríklad o štúdie či projektové dokumentácie k projektom, ktoré sa nezrealizovali. Tieto položky skresľovali a zaťažovali účtovníctvo mesta. V rôznom primátor informoval o rozšírení mestského bezdrôtového rozhlasu a o úspechu projektu na skládku biologicky rozložiteľného odpadu. Po rokoch snaženia, kedy sme trikrát predkladali na riadiace orgány počas výziev, ktoré boli v rámci aj druhého programovacieho obdobia z európskych štrukturálnych fondov, a to je zriadenie skládok biologicky rozložiteľných odpadov v mestách a obciach, boli sme neúspešní a teraz máme dobrú správu, že sme boli úspešní v tomto novom programovacom období a získali sme finančné prostriedky na zriadenie kompostárne v meste Handlova. Viac o tomto rozsiahlom projekte za 900 000 eur sa dozviete v budúcom vydaní našich správ. Prievidzká samospráva opäť pokračuje v sérii stretnutí s obyvateľmi v jednotlivých volebných obvodoch. Prvé z nich bolo v pondelok 21. novembra v základnej škole na Rastislavovej ulici. S predstaviteľmi samosprávy sa tu stretli najmä obyvatelia prvého volebného obvodu.
Stretnutia samosprávy a obyvateľov majú v Prievidzi už niekoľkoročnú tradíciu. Pre predstaviteľov mesta je to jedna z foriem komunikácie s obyvateľmi. Naposledy sa takéto stretnutia konali pred rokom. Obnovili sme to hlavne preto, lebo chceme počuť od ľudí, čo najviac potrebujú, čo pýtajú, ako si predstavujú život v meste a skrátka, aby tá spokojnosť bola aj hlavne na ich strane samozrejme. Vedenie mesta a poslanci volebného obvodu Staré mesto najskôr prezentovali obyvateľom prácu samosprávy za posledné obdobie. Prezentácia bola zameraná najmä na investície. Potom dostali priestor obyvatelia. Témy boli rôzne, od chodníkov a ciest cez verejné osvetlenie, parkoviska, verejnú zeleň až po lávky ponad rieky a smetné nádoby. Obyvatelia hovorili všeobecne, niektorí aj pochválili samosprávu za zrealizované projekty, ale pomenovali aj konkrétne problémy, ktoré by sa podľa nich mali riešiť. Chodníky na nádraží Svätého Cyrila medzi nádražím a Novou ulicou je také rozmátené, že tam trpia invalidi, starí ľudia, matky s kočíkami, ešte aj decka na tých skateboardoch, áno, sa tam idú volám. A to je také dopráskané, ja neviem, že to tam nikto nevidí. Tie chodníky, cesty, infraštruktúra je to najdôležitejšie, čo je. Takže toto je priorita a skutočne v spolupráci s poslancami sa snažíme tieto veci riešiť. Obyvatelia sa zaujímajú napríklad aj o podchod v centre mesta, kde často nefungujú eskalátory alebo výťah. Prednosta mestského úradu vysvetlil zdlhavý proces obstarania ich opravy a jej finančnú náročnosť. Niektoré otázky sa týkali mestskej hromadnej dopravy v Prievidzi. Či by mestská hromadná doprava číslo 40 nemohla tak chodiť, ako bola kedy prisúd? Teraz ho dali len cez stanicu, či by tak ako 11-ka nemohla zase prísúdiť za stanicu potom okolo kostola. Chodím do klubu dôchodcov, tak sa tam stretávame. Aha. A tam stále počujem tie ženy, že čo s tým, prečo to dali preč. Toto sú veci, ktoré má v gestii hlavne Slovenská autobusová doprava. A oni si musia nastaviť ten grafikon tak, na základe našej požiadavky, aby vyhovoval hlavne našim obyvateľom, ľuďom, ktorí využívajú autobusovú dopravu. Je už takmer pravidlom, že na stretnutia samosprávy s obyvateľmi chodí všeobecne málo ľudí. Vekovo ide skôr o staršiu generáciu. Snažíme sa ako samospráva, či už cez médiá, poslancami výborov upozorniť na tieto stretnutia. No kto príde, tak ten je tu, tomu odpovieme, snažíme sa realizovať jeho požiadavky. Ak to nepríde, no tak potom má možnosť na ďalšie stretnutia samozrejme prísť. Požiadavky obyvateľov podľa slov prednostu mestského úradu nezostanú bez povšimnutia. Budú postúpené zodpovedným pracovníkom na ďalšie riešenie. Prievidzka samospráva má záujem o názory a podnety od všetkých obyvateľov a v stretnutiach s nimi chce pokračovať aj v budúcom roku. Keď príde jeden obyvateľ, máme záujem aj o toho jedného. Do úpravy priechodov pre chodcov sa tento rok pustil aj Trenčiansky samosprávny kraj, v ktorého správe sú cesty 2. a 3. triedy. Bezpečnosť priechodov rieši správa ciest TSK postupne vo viacerých okresoch kraja, Prievidzky nevynímajúc. Hlavným zámerom inštalovania svetelných prvkov na priechodoch prechodcov je zosúladenie ich technického stavu s platnou legislatívou. To znamená, musia byť osvetlené prechody prechodcov, musia byť na novo označené, musia byť vyznačené zvislým dopravným značením reflexným a čo sa týka vodorovného dopravného značenia, mali by tam byť už aj bodové osvetlenia. V správe správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja je 459 priechodov. Z nich je určených 402, na ktorých budú osadené bezpečnostné prvky a upravené dopravné značenie v priebehu tohto a budúceho roka. V tomto kalendárnom roku sa rekonštruuje 54 priechodov v rámci Trenčianskeho samosprávneho kraja a v okrese Prievidza 15. Tento rok sa preinvestuje takmer 190 600 eur bez dane z pridanej hodnoty. To je suma na tých 54 priechodov prechodcov. Výber priechodov nie je náhodný. Rozhodovala dopravná frekvencia na cestách aj požiadavky obyvateľov. Určite áno, mnoho obyvateľov oslovilo priamo aj mňa, ktorí sa sťažovali na svoju bezpečnosť. V našom okrese pribudli bezpečnostné prvky na priechodoch v Prievidzi, napríklad na Bojnickej ceste, v Bojniciach, ale aj v Kanianke, Liešťanoch, Nitrianskom Rudne, Diviakoch nad Nitricou a v Diviackej Novej Vsi. Niektoré priechody sú označené blikajúcimi zvislými dopravnými značkami. Na niektorých na chodcov upozorňujú tzv. LED gombíky priamo na vozovke. LED gombíky slúžia na to, aby upozornili vodiča, ktorý prichádza vlastne k prechodu prechodcov, že sa na prechode prechodcov nachádza chodec. Automaticky vodič má tú príležitosť a možnosť reagovať a zvýšiť tým bezpečnosť. LED gombíky svietia len vtedy, keď je na priechode chodec. Vodič to zaregistruje z diaľky a je pripravený zastaviť. Posledné práce na umiestnení bezpečnostných prvkov na priechodoch by mali byť hotové do konca decembra.
Kraj však s týmto projektom ešte nekončí. Plánujeme vyčlenie v rozpočte pre našu správu ciest Trenčanského samosprávneho kraja ďalšie finančné prostriedky, tak aby sa mohlo realizovať, aby sme mohli pokračovať v realizácii tohto projektu. V handlovských uliciach už onedlho uvidíme jazdiť nové smetiarske auto. Do firmy Hatter Handlová ho priviezli vo štvrtok 24. novembra. Modernejšie auto na odvoz triedeného odpadu získala Handlovská samospráva prostredníctvom projektu. Mesto Handlová podalo koncom minulého roka, teda ku koncu oktobra, projekt na environmentálny fond v rámci oblasti podpory C3, rozvoj odpadového hospodárstva, zavedenie triedeného zberu a zefektívnenie zberu Handlovej. Získalo vlastne v roku 2016 bol projekt odsúhlasený a mesto získalo dotáciu vo výške 180 000 eur na zakúpenie nového vozidla na triedený zber. Handlová žiadala o dotáciu vo výške 218 000 eur a 5% spolufinancovanie mesta vychádzalo na 11 000 eur. Ale dotácia nám bola ponížená na výšku 180 000 eur, čiže ten rozdiel 230 žiadaných, 180 dostaných muselo zniesť mesto. Teda je to výška spolufinancovania 50 000, s tým, že víťaz obstarávania dal cenu 229 700 eur. A to znamená, že mesto viac menej dofinancuje rozdiel medzi tou sumou víťazného uchádzača a dotáciou. Špeciálne vozidlo na zber a zvoz odpadu s rotačným systémom lisovania odvezie viac odpadu naraz ako staré smetiarske autá. Užitočnejšie je pre mesto, nakoľko skutočne bude menej zvozov v rámci jedného zberu. S lisovaním toho odpadu zobere to auto viac odpadu na jedno otočenie. V konečnom dôsledku áno, je to určite efektivita, ak pri zvozoch, tak aj pri financiách. Po vybavení povinnej administratívy okolo nového vozidla a zaučení šoféra vyrazí nový štvorkolesový krásavec na handlovské cesty. Dúfame, že vydrží čo najdlhšie. Ako sa vyhnúť demencii? Motorkári potešili deti. Bonická zoo má novú kenguru. Pomôžu dvom rodinám. Vedeli ste, že takmer každý desiatý senior trpí demenciou a že vo veľa prípadoch sa dá tejto chorobe predísť? Tieto zaujímavé informácie sa dozvedeli pracovníčky Handlovského senior centra na školení začiatkom uplynulého týždňa. Priemerný vek klientov v senior centre je 82 rokov. Prichádzajú s rôznymi diagnózami, ktoré sú spôsobené buď vekom, dedičnosťou alebo inými faktormi. Starať sa o nich vyžaduje určitú dávku zručnosti a odbornej spôsobilosti. A zistili sme, že máme aj my nejaké rezervy ako zamestnanci a preto je potrebné začať s nejakými kurzami, ktoré by vlastne pomohli pri práci s týmito klientmi. V tomto roku sme začali bazálnou stimuláciou. Všetko sú to také vlastne odborné kurzy, ktoré sú potrebné na získanie určitého certifikátu pre našich opatrovateľov alebo aj zdravotníckych pracovníkov. Okrem bazálnej stimulácie si zamestnanci aj klienti vyskúšali kanisterapiu so psíkmi a tiež terapiu umeleckým dielom, čiže arteterapiu. A ten kurz, ktorý práve dneska prebieha, je to kurz vlastne taký, kurz na práce s klientami, ktorí majú demenciu a jednou z toho typu tej demencie je práve aj Alzheimerova choroba. Vždy si pozývame odborníkov, ktorí vlastne aj dajú nejaké osvedčenie alebo certifikát pre tých našich zamestnancov, že túto terapiu alebo tieto metodické postupy môžu s tými našimi klientmi robiť. Demencie si vyžadujú špecifický prístup. To je dôležitá komunikácia, dôležité zabezpečenie organizačné aj v zariadení. Dôležité je zabezpečiť bezpečie pre týchto ľudí. Je treba komunikovať s príbuznými, čiže toto sú všetko dôležité faktory, ktoré treba, aby ich vedeli potom aplikovať vo svojej praxi. Demencia hrozí vysokému percentu súčasných seniorov, vo veľa prípadoch sa jej však dá aj predchádzať. Také najbežnejšie rady sú skutočne pohybová fyzická aktivita, že to je alfa a omega. Potom je to mentálny tréning. Tým mentálnym tréningom môžu byť rôzne križovky alebo sudoku, také klasické odporúčania, ale čo vieme ešte, že je dôležité, vždy si zvyšovať nejakú látku, čiže učiť sa niečo nové. Aj v seniorskom veku sa dajú napríklad naučiť nový jazyk alebo zvyšovať si svoje schopnosti v tom cudzom jazyku, ktorý mám, alebo navštevovať nejakých kamarátov, chodiť na výlety, ale stále, aby som sa učila niečo nové. To je základné pravidlo. U mnohých ľudí je demencia výsledkom neliečenej Alzheimerovej choroby. S liekmi na túto chorobu sa v dnešnej dobe dá samostatne fungovať oveľa dlhšie ako bez nich. Dôležitý je aj tréning pamäte. Na tento účel majú v senior centre zriadenú miestnosť, kde si klienti pomocou rôznych predmetov a obrázkov cibria svoje pamäťové bunky. A čo
Potešiť deti na detskom oddelení Bojnickej nemocnice sa rozhodli motorkári. V nedeľu 20. novembra prišli medzi ne s darčekmi. Spoločnosť im robili plyšáci. Prednedávnom založili motorkári občiansku iniciatívu Bratstvo rytierov ciest. Rozhodli sa vplývať na správanie vodičov na cestách, vytvoriť lepšiu atmosféru medzi vodičmi aut, chodcami, cyklistami a motorkármi. Ale cieľom Bratstva nie je len pomáhať motoristom a vplývať a vychovávať ich, ale aj pomáhať tým, ktorí to potrebujú, pomáhať deťom, starým ľuďom a tým, ktorí ozaj sú odkazaní na pomoc. A jednou z našich akcií je navštieva detí na detskom oddelení, deti chorých, ktorým chceme urobiť radosť. Detské oddelenie v Bojnickej nemocnice bolo prvým, ktoré rytieri ciest navštívili. Nasledovať budú aj ďalšie. Rytieri ciest prišli z celého Slovenska, jeden z nich dokonca až z Popradu. Hospitalizovaným deťom zahrali divadielko. Zamiešať, precediť, vyložiť na tanier, oprášiť. Budeš poslúchať, alebo nebudeš poslúchať. Nechce sa variť. Niektoré tie plyšáky používame, hlavne tie veľké, používame ako spoločníkov pri jazdách a pri takýchto akciách, ako robíme teraz, pretože ja takéto veci robím už dlhšiu dobu, tak ich používam ako spoluhráčov, aby som nadviazal lepší kontakt s deťmi, ale aj so starými ľuďmi, chorými ľuďmi. Motorkári s plyšákmi uvarili pre deti akože sáčkovú polievku, ktorú im aj rozdali. A v sáčkovej polievke je čo? Cukor a sladkosti. Jablčko. A Ujo hovoril, že je to sáčková polievka. Vypadá takto sáčková polievka? Nie. Čo okrem tých sladkostí tu ešte ste videli? Zvieratka. Páčilo sa ti to? Áno. Spríjemniť pobyt deťom na detských oddeleniach nemocníc nie je jedinou aktivitou Bratstva rytierov ciest. Program pre deti robia na rôznych podujatiach po celom Slovensku. Hoci verejnosť má týchto ľudí spojených skôr s drsnosťou a v mnohých prípadoch aj bezohľadnými jazdami na cestách, rytieri ciest chcú toto nazeranie na nich zmeniť. Každý motorkár je srdcom fantasticky dobrák. Fantasticky dobrák. Niekedy to schováva za tú škrupinu kože, reťazí. Ale ináč tu v podstate každý motorkár je dobrák, pretože byť motorkárom to je dané od Pana Boha, že musí to byť dobrý človek. Do chovu v Bojnickej zoologickej záhrade pribudla kengúra svižná. Popri kengúre červenej a kengúre parma ide už o tretí druh vačkovcov chovaných v najstaršej slovenskej zoologickej záhrade. Ročného samca, ktorého ošetrovatelia volajú Agi, priviezli do Bojníc z nemeckej zoo Magdeburg. Ide o veľmi vzácny druh kengúry. Aktuálne sa chová iba v 4 európskych zoologických záhradách. Pochádza zo severných oblastí Austrálie a keby sme hovorili o dĺžke tela, tak je to od tých 60 do približne 85 cm. Mladý samec kengúry svižnej má výbeh v časti nazvanej Austrália. Za susedov má kengúry červené, ktoré sú považované za najväčšie spomedzi kengúr, a kengúry parma, ktoré sú naopak najmenšie. V tejto časti sú ešte austrálske papagáje a emu. Ročný samček je na svojom území zatiaľ sám, ale nebude dlho. Nie, sám to nebude. Na jar dúfame, že sa nám všetko podarí a z Mníchova by sme mali doviesť 2 samice. Aj napriek tomu, že kengúry majú svoj domov u protinožcov, na európske podmienky si dobre zvykli. Dokonca tak dobre, že aj zimu prežívajú vonku, s tým, že ale majú prístup aj do vnútorných ubikácií. Takže návštevníci, keď prídu, tak sa niekedy zvyknú čudovať, že vidia kengúry na snehu. Na chov mladý samček kengúry svižnej náročný nie je. Ráno čaká na svoju chovateľku, ktorá chodí približne okolo 8 hodiny do tejto časti a už teda vedia, že príde a donesie im krmivo. To krmivo je rôznorodé, má tam aj nejakú špeciálnu potravu, ktorá je vlastne určená pre tieto kengúry. No a vlastne následne sa teda naje a potom zase vychádza von a návštevníci ju môžu obdivovať. Pri rozširovaní druhov zvierat spolupracuje Zoo Bojnice ako člen rôznych asociácií s koordinátorom pre chov jednotlivých zvierat. Takýmto spôsobom získala do chovu aj kengúru svižnú. Sme teda veľmi radi, že sa nám ju podarilo získať, nakoľko ide o vzácneho chovanca. Už po 9. krát zorganizovala nezisková organizácia Spokojnosť benefičný koncert. Tak ako po iné roky, aj tento bol jeho dejiskom piaristický kostol Najsvetejšej Trojice v Prievidzi. V nedeľu 20. novembra podvečer sa zaplnil ľuďmi, ktorí vedia a chcú pomáhať.
Hlavnou myšlienkou koncertu je prostredníctvom verejnej zbierky získať peniaze pre tých, ktorí to najviac potrebujú. Tento rok sú to dve rodiny z nášho regiónu. Jedna rodinka má dieťatko s Downovým syndromom a druhá rodinka je dieťatko s autizmom. Rodín, ktoré sú v zlých životných situáciách a potrebujú pomoc, je viac ako dosť. Preto výber tej, ktorá dostane finančnú pomoc, nie je jednoduchý. Jedna rodinka, tu sme vybrali, máme s ňou dlhou dobu spoluprácu. Deti navštevujú aj naše komunitné centrum, takže vieme, že túto pomoc veľmi potrebujú. A druhá rodinka bola odporúčaná rodina. Hudobný program benefičného koncertu bol zostavený z domácich súborov a interpretov. Publiku sa predstavili deti z hudobnej školy Yamaha, Samko Gavliak zo základnej umeleckej školy Ladislava Stančeka, hudobná skupina Weber's Band. Nie je to tak ťažké získať umelcov, ale nakoľko je to beneficia, ktorá sa koná v týchto krásnych priestoroch piaristického kostola, musíme vyberať hostí, ktorí dotvoria celé to prostredie a tú atmosféru a nenarušia tým vlastne chod tohto Božieho chrámu. Hosťom koncertu bola Tereza Králiková a ako každý rok magnetom spevácke trio La Gioia. Hoci organizácia takéhoto podujatia začína už v marci a dá pracovníkom neziskovej organizácie zabrať, stojí za to. Odmenou je plný kostol ľudí, ktorí prídu podporiť dobrú vec. O tom, koľko peňazí sa vyzbieralo, sa verejnosť dozvie z médií. To je z nášho spravodajstva všetko. Vo vysielaní pokračujeme reláciou Reportáž. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia.